Takže dobrý deň. Takže po veľmi krátkej dobe sa vám tu hlásime s ďalšou časťou našeho najnekomerčnejšieho rádia zapredaného vysielača. Hlásime sa vám z nášho skromného štúdia v Bollywoode. Tu pri mikrofóne Roland. Jaroslav Buček. A Matýsek, zdravím všetkých poslucháčov. Takže podľa tradičných rubrík by som mal určite začať počasím, čo aj robím. Tak, čo sa týka počasia u nás na Slovensku, tak bolo, ako iste všetci viete, mierne veternejšie, ale toto sa bude v najbližších dňoch zlepšovať. Bude nám stúpať teplota, ku koncu týždňa to bude až na 20 stupňov, bude to skvelé. A keď už sme pri počasí, tak by som sa opýtal na môjho kolegu na počasie v Amerike, v Colorade momentálne. Povieš nám o tom niečo? Tak samozrejme, minulý týždeň bolo v podstate veterno ako aj u vás. Taký menší vietor, 50 míl za hodinu. Takže to je tak nič. Teraz cez víkend sme mali... Áno, perfektne. Prosím? No teraz máme tak 31 stupňov Celzia a všetko je fajn, avšak zajtra sa má ochladiť na -4 so snehovými prehánkami, takže úplne sa všetci na to tešíme. Takže stále počasie, perfektné. Áno. Nemôžeš si sťažovať. Prosím, polícia. Tak my prejdeme asi na tradičnú kuchárskú rubriku s Matýskom. Predávam ti slovo, Matýsek. Ďakujem, takže dobrý deň ešte raz. Máme tu recept, volá sa to, že nafouknete malé balónky najlepšie žižalového tvaru. Tento recept pochádza od nášho verného poslucháča Jana Pavla II. 16., ktorý je už mŕtvý. Popíšeme si recept, rozpustíme čokoládu a dáme ju na plech. Nafúkneme balónky. Popíš ten plech, chcem o tom vedieť viac. Áno, takže... Aká čokoláda? Horká čokoláda? Môžeme si vybrať, akú chceme. Je to plech čiernej farby, na ktorom je taký papierik špeciálny od Jana Pavla II. 16. Musí to byť špeciálny papierik, rozumiem. Špeciálny? Jo, tak bolo. Namočíme špičku balónku a dáme ho do čokolády. Potom to necháme vyschnúť a máme z toho už takú krásnu misku a tam už len našupneme tú čokoládku, ktorá je na plechu a máme z toho krásnu misku s čokoládou. Takže čo k tomu dodať? Dobrú chuť. Tak to bol naozaj neuveriteľný recept, Matýsek. Jo, tak bolo. Ďakujeme ti za tvoj vstup. No a teraz by som ti mal slovo vlastne prenechať, lebo podľa plánu by si mal začať hovoriť aktuálne správy. Takže áno, čítame. Iveta Bartošová zomrela. Smutná správa, to sa stáva, je to normálne. Skončila na kolejoch. Druhá správa, Chodkinu zrazilo auto, super, stáva sa to každý deň. Nečas kradne, tuneluje, čo k tomu dodať. Ďalšia správa, Slovan prehral. Musím ťa prerušiť. Aktuálne z našeho verného portálu Topky.sk vám prinášame neuveriteľnú správu. Našu obľúbenú spevačku Dášku Šarkeziovú alias Mambu, ako chcete, prepadli na ulici a dobili ju na smrť. Skoro. Máme jej osobné vyjadrenie skrz náš bratský portál Topky.sk. Toto nám predošla môj kolega Ro. stála som na červenej, tak som vystúpila a spýtala sa ho, prečo nás všetkých takto ohrozil. On ma na to udrel pesťou. Rozhodol sa, že si so mňa spraví boxovací mech. Vyťahol ma z auta a začal ma biť. Za bieleho dňa o 10:00. A neboli to obyčajné facky, ale rany pesťou. A zotavuješ sa? No, okrem tej rany, čo som dostala s bazúkou do hlavy, je všetko v absolútnom poriadku. Počul som, že ti museli preoperovať
pohlavné orgány a že už nemali ženské. Ako sa cítiš? No, v podstate je to v poriadku, len je to také čudné, ale myslím si, že časom si zvyknem. Tak určite môžeš cikať po stojačky. Myslím, že je to určite výhoda v dnešnej dobe. V dnešnej dobe je veľký problém necikať po stojačky. Ďakujem. Istotne to muselo bolieť, takže pokračujeme. Tak teraz by sme pre našu Dášku Šarkeziovú alias Mambu, ako chcete, pustili pesničku od nášho najobľúbenejšieho interpreta, ktorá určite dodá silu. Takže pesnička. Koreň mandragory a z nej silný čaj plní láskou pôry, to praví dávna báj. Keď nájdem kvety mandragory, radosťou začnem spievať chóry. S koreňou tej mandragory ja uvarím silný čaj. Keď nájdem kvety mandragory, hory začnú spievať i chóry. S koreňou tej mandragory ja uvarím ti silný čaj. Šalalalalalalala, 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 uvarím ti silný čaj. Potom sa naspäť vrátiš, po lúkach si cestu ku mne skrátiš, aj keď teraz blúdiš. Vidím, ako ruky napínaš, len sa ďalej netráp. Vôbec do súdu stojí, milá slečna drahá, to praví nám na báj. Keď nájdem kvety mandragory, radosťou začnem spievať si chóry. S koreňou tej mandragory ja uvarím ti silný čaj. Keď nájdem kvety mandragory, hory začnú spievať si chóry. S koreňou tej mandragory ja uvarím ti silný čaj. Šalalalalalalala, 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 uvarím ti silný čaj. Šalalalalalalala, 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 uvarím ti silný čaj. Takže máme za sebou prvú pesničku, tento single od Mira Fančoviča, ktorý vyšiel 8. januára 2010. A dúfame teda, že to vyliečilo pani Dášku Šarkeziovú a Matisek. v budúcnosti sa bude môcť vrátiť na gymnáziu Ivana Kupca, kde sa na ňu všetci tešíme. Máme tam ozvenú Matisek. Dobre, výborné. Takže pokračujeme. Ďalšie na programe máme šport. Či už je samozrejme Jaroslavová výsada. No, žiadny šport. Určite, žiadny šport. No. Žiadne kúkašky dnes, nič? Nie, nič, absolútne.
Dobre, takže ďakujem ti, Jaroslav. Ešte prepáč, že skočím do toho, ale máme tam nejakú ozvenu. Matisek má technické problémy, prosím ťa, vyrieš si to, Matisek. Už by malo byť OK, počujete ma dobre? OK. Výborne. Dobre, takže... Skvelá práca. Predávam ti slovo, Matisek. Takže máme tu našeho poslucháča. Prvá je to Zdenka, ktorej budeme volať. Opýtame sa aj nejaké naše otázky. Istotne voláme Zdenke? Istotne? Istotne. Čas sa dozvieš, ak jej budeme volať. Všetci môžete mať jednotky. Samozrejme, ale máme tu skrytú súťaž. Ak Zdenka zdvihne telefón so slovami počúvam zapredaný vysielač, tak môže vyhrať neuveriteľný cukríkový náramok priamo z nášho rádia. Takže držte aj palce, že sa toto podarí. Je normálne, vyskočí z monitora. To je priam neuveriteľné. Adam, môžeš nás spojiť? Pardon. Jaroslav. Áno. Môžeš nás som sa zľakol. Spoznať? No. A teraz, že jak to spraviť? Takže už zvoníme, čakáme. No, ešte nezvoníme. Počkaj, ja zvoním už. Výborne. Všetko som... Výrobne. Tak bolo. No, zvoníš? Zvoníme, čakáme na posluchačku, kým to zdvihne. Vytáčame. Počúvam Radio Express. Skoro. Je mi to veľmi ľúto, Zdenka, ale nevyhrali ste náš náramok cukríkový z nášho perfektného rádia. Ako je to možné? Lebo ste povedali zlé slova. Počkaj, Komerčného Roland. Expressu. Teraz voláme s pani Giskou Oňovou alebo s pani Zdenkou? Giska Oňová je pseudonym, som počul. Vidím tu nejakú fotku. Ale neviem, čo je na tom pravdy. Je to čistá pravda. Takže pani Giska, som veľmi rád, že vás tu môžem privítať v našom skromnom štúdiu. Cíte sa tu ako doma. Naša asistentka vám prinesie kávu. Matej tú kávu dones. A niečo iné nemáte radšej? Vole, čo tvrdšie by ste si dali? A mekšie. Okenu, svetenú vodu. Alpu? Jasne. To máme. A nemáme. A tam Matiu pil. Dobre, takže teraz by sme prešli na súťažnú otázku. Dobre, môžem vyhrať otázka? Nestrácate nádej na získanie vašeho náramku? Je to otázka bez možností, takže pýtame sa vás, kto alebo čo je to muezín? Muezín? No ja vám to poviem, lebo viete, to je na takej veži taký pán a on tam vyhlasuje. Môžeme to uznať za správnu odpoveď? Nemohli by ste to upresniť? Tak to je taký pán, čo je v minarete a vyhlasuje. No tak to je výborná odpoveď. Áno. Však, samozrejme. To je perfektné. Ešte nevieme, čo ste vyhrali, ale všetko máme tu rôznu škálu cien. A ja mám ešte takú otázočku. Kto vás naučil takéto vedomosti? Taká jedna pani, nemenovaná, môžeme ho volať aj pani B napríklad. Neviem, či viete, o kom hovorím. Myslíte pani B z kauzy CK Gymnáziu? Tu, ktorej meno netreba menovať? Presne tu. Presne všetci dobre vieme, o koho ide. Takže je to naučila vás veľmi dôležité informácie. Samozrejme, veď prečo som vyhrala práve teraz, ani neviem čo, ale vyhrala som. Však super pocit. Všetko sa včas dozvieš. Máme tu veľkú škálu cien. Istotne to bude vecná výhra. Ja by som tých 5 korún alebo voľaký telefón nemáš? Telefóny máme. To celý koľko telefónov, ale tých 15 korún. 15
15 a ja 9 radšej. Je naša prvá výhra. Dobre, som veľmi rád. Som veľmi rád, že sme sa dohodli. No, nedohodli, ale nevadí. Berem to za uzavretú tému. A ja určite predám slovo Jaroslavovi, ktorý má ďalší program na starosti. Nech sa páči. Asi ani nie, Roland. Tak to si ma dobre zrušil, Jaro. Takže... Kto bude ďalším súťažiacim? Pani Kiska, čo si myslíte o našej poslednej správe? Som si istý, že ste rádio počúvala, takže viete, o čo ide. Čo sa týka nedávneho takmer úmrtia Dášky Šarkeziovej alias Mambi. Ako chcete. Fú, o tejto kauze nič neviem. Naozaj? Ste si istá? Naozaj. Pretože sme počuli, že policajné prezidium vás vyhlasilo za podozrivú. Ja, jasné, to je tá cigánka. No, tak to bolo také, že nešťastnou náhodou sme išli, teda akože popri Kolaniciach. Tak sa nám zdala byť trošku potmavšia. Tak nešťastnou náhodou takmer prešiel vlak, viete. Rozumiem, preč s cigáňmi. No, dajme tomu. To je perfektné. Ale náhodou ona je úplne super umelkyňa. Keď už ten jeden pán M, dajme tomu pán M, keď uvádza takúto hviezdu. No tak o pánovi M toho vieme veľa. Už sme dnes hrali aj jeho pesničku. Ale najslavnejšiu? Nie, nebolo to Euro. Istotne je to veľká superstar. Samozrejme. Superstars. Hoci a v širšom okolí. Jediný konkurent tu mu je Norky. A Rocco Superstars 2013, jo. No tak to je už čo sa týka, to je svetová trieda. To sa nedá porovnávať. Samozrejme. No ja si myslím, že už na vás jebeme, pani Kiska. Môžete s radosťou. A prejdeme na ďalšieho diváka. Do počutia. Do počutia. Už si ju vyjebal z toho hovoru konečne. Áno, už je v piči, tá suka. To sme samozrejme nemysleli osobne. Nežalujte nás, pani Kiska. Nemáme peniaze na odvolanie, lebo sme nekomerční. Tak. Sme bez reklám dokonali. Tak Matisek, chcel si niečo povedať? Asi nechcel, tak poviem ja. Tak, myslím si, že je čas, aby sme prešli na ďalšieho diváka. Spájame sa s ním. Vítame ho v našom štúdiu. Prepáčte, mal som technické problémy ako celý deň, takže už som späť. Počujeme sa. Dobrý večer. Takže vítam vás v našom zapredanom rádiu, ktoré je nekomerčné. Som veľmi rád, že ste prizvali pozvánku do našeho skromného štúdia v Bollywoode. A chceli by sme vám položiť pár otázok. Ako na úvod by som vás chcel spýtať, či viete, kto je Robert Rosenberg. Máme tu 3 možnosti. Áno, počkajte. Okay. Je to český prezident po A, po B je to český pornoherec a zároveň boxerista a po C je to pápež Jan Pavol II, 16., ktorý je už mŕtvý. Ja by som išiel s tým Bčkom. Ste si istý? Áno. Uzavierate svoju odpoveď? Áno, uzavieram. Nevyužijete žolíka? Nie. Tak bohužiaľ, ste už druhý výherca dnes. To piče, tak to nás bude stať 14 korún. To je neuveriteľné. Naše rádio bude zrujnované. V ďalšom diele už budú reklamy. Ako keby už nebolo. Takže pán Denis, predstavíme vás ako profesionálneho hráča LOLka. Ste už v platine 5. Ako ste to dosiahli? Povedzte, približte to našim aký je to pocit?
Je to úžasný pocit, keď viete, že nemusíte hrať s nulami a moc ich nestretávate. No ja si myslím, že s pár nulami hrávate určite. Ako je... Nuly chodia po kanáloch. Chodia. Však treba to trošku filtrovať aj s nulami, viete, lebo potom ste namyslení. Rozumiem, takže vy ste úplne calm. Akože. Áno, dá sa tak povedať. Chápem. Tak nám povedzte niečo o svojom legendárnom A-tíme. Charakterizujte každého jeho člena. Legendárny A-tým pozostáva z 5. Kurva, čo mi lajkujete fotku teraz, keď ste v našom štúdiu? Prepáčte. To je absolútne, to je... To vás pripraví o výhru. To je akože, to je nemysliteľné. No ja tu končím. Ako si to môžete dovoliť? To je prejavovanie žiadneho rešpektu ku nám. Bože, to je dement, musel som si dať polnicek. Už som späť. Prosím, pokračujte. Na odškodnom sa dohodneme po vysielaní. Dobre. Neviem, tak... Chceli ste ešte niečo dodať k svojmu vystúpeniu životnému? Neviem, možno nejaké rady do života. Nejedzte žltý sneh, deti. No dobre, to stačí. Choďte do piče, dobre? Dovidenia. No. Dovidenia. Dobre, choďte pozerať. Dvere máte otvorené. Choďte pozerať nejakú markízu, kde sa vymývajú mozgy alebo jojku. Určite tam je nejaký hlas. Česko, Rakúska, určite niečo také podobné. Tak ja som veľmi rád, že si práve spomenul spevácku súťaž, keďže je najvyšší čas na zahratie našej druhej dnešnej pesničky. Čo už je práca, samozrejme. Áno, všetko sa chystá. Avšak nevieme, akú pesničku momentálne. Aj tu, no. Dobre, nevadí, čas nás tlačí. Nie. Nie. Bude. Druhá pesnička je zákon, to musí byť. Takže poprosíme Jaroslava, aby niečo vybral zo svojho 60-ročného repertoára. Takže všetko už sa načítava, len upozorňujem našich divákov, aby nás neopúšťali. Máme tu nejaké technické problémy. Neodchádzajte od obrazoviek. Teda od rady. Pardon. Pomalu chvíľu budeme počuť našu druhú pesničku. Takže je tu jeden veľmi uznávaný celosvetový reper, ktorý je poznaný pod jeho umeleckým menom Meg Norky a prichádza z Som veľmi rád, že si vybral práve túto pieseň. Áno, a prichádza s jeho skladbou Prezidentská, ktorý klip si môžete pozrieť aj pod našim videom. Takže tu je to. Pozor, aby vás nevyjebal s tou bejsbalovou palicou druhý raz. A ľudia hovoria, že to nebude tak, jak to bývalo. Zdieľajú to medzi sebou, asi im to chýbalo. A stále ja robím epic rap, je to epické, je to epic trap. Kurvy, som mladobíjak, 100% juice. Prichádzam ja na nohách Jordan, jak blues. Môžem pohrať za svoj swag. My ideme street a každý 47. One shot, one kill. Hej, pre tých, ktorí nevedia, som prezident svojej crew. Prezident dal prezidentskú. A ľudia jednajú, jak keby je v nich heroín. A ľudia si serú do huby, je to tu taký Halloween.
všade samá druhá tvár. Na tu máš ty kurva prask. Brutálny flow, brutálny beat, brutálna taktika, top secret. When I am on the street, ty počúvaj tento shit. Je ti to jasné, kámo, pozri, že kto je tu kápo. Kto má Mike, Jordan Black on White, Air Fight. 25 000, 25 000, hejteri sú v piči. Jeben tvoje drevo kovy, jeben tvoju ofinu, jeben závislivých, aj takúto spodinu. Odbila hodina, prišla novina, úplná rovina, čistá kokotina, ženu si pozval do kina, spomínam od smichu do šníca, kosím sa. Kurvy stále kúkajú, že kto je ten kár. Je to tvoja nočná mora, pojebal som ti tvár. Vadí ti môj rap vidla, na čo si ho púšťaš piča? Zjebnutý jak škrýla, drbeň kvôli štýl radivo je viča. Všade kam sa pozriem, majú so mnou problém. Kurvy, ja zarábam love, nech hovorí kto chce čo chce. Som prezident, takého prezidenta ty si ešte nevidel. Hrdosť mi, že vraj stúpa, no tak cítim sa jak Hemingway. Milujem hudbu, jebe mi z nej. Toto je hudba z ulice, toto není fake. JB ti dám z baseballku, lebo je to gay. Pre tých, ktorí nevedia, som prezident svojej crew. Prezident na prezidentskú. Takže sa ospravedlňujeme našim poslucháčom, ale práve sme dostali správu z prezidentského paláca, že tento song je too much dirty, you know. Veľmi veľa vulgárnych výrazov, ktoré by mohli odradiť našich poslucháčov. Takže sa vám ospravedlňujeme, ale skladbu rušíme. Dávam slovo Rolandovi. Teraz máme na výber z viacero možností. Každopádne jedna z nich je zohnať ešte jedného poslucháča, ale myslím si, že budú so mnou všetci moji kolegovia súhlasiť, že už nás to nebaví a jebeme na to. Inak povedané, čas nás tlačí. Presne tak, čas nás tlačí a budeme musieť dnešné vysielanie odložiť. Takže ja vám všetkým ďakujem za pozornosť. Posielam srdiečka všetkým našim poslucháčom. Hlasí sa vám Roland. Aj pusinky od Rolanda, samozrejme. Matisek posiela veľký bloček. Dovidenia. Dovidenia. Do počutia.